Takže čauky ľudia, som tu s novým videom, ale jak som hovoril v tom informačnom videu, ešte som ho nevydal, takže to už riadne dlho, čo som ho nevydal, čo ho mám, potom ho vydám, nebojte sa. Lebo ja mám na to čas, no, ale pozrieme sa na to. Takže je tu ako si čítovať veci v nejakom Don't Starve, tu ho poznáte. Don't Starve, je to dobrá hra. Ja už tam mám zimu, no. Takže ako títo cheaty budú spôsobovať tak, že si spavnete item. No, ako robiť? Pôjdete sem do knižnice, vlastne vidíte, dáte dokumenty, Clay, Don't Starve, a do settings, tak. A tu na toto si dáte na true, si to normálne takto dáte preč, lebo tu takto false. No, a vy si to dáte preč, a dáte true. Tak. Neviem, čo to máte ešte potom save, ale to také, to nefunguje. No. Tak, teraz keď to budete mať, teraz vám dám do popisu videa tieto dve veci. Toto vec nie, toto vymažem, neviem ani to, že tam mám. No. Potom stlačíte to tlačítko, čo je pod SC a nad tabom a naľavo od jednotky, to v Don't Starve samozrejme, v tom vašom save. Potom, a tak, teraz tam sa vám potom otvorí také menu a tam napíšete debug, no proste, čo bude v popisu. A tu jak máte zatvorka, tí dve, vyzerá to ako čiarky vo vzduchu. Zatvorka, dve čiarky vo vzduchu. Teraz tu na item, tu si napíšete napríklad, čo ja viem, axe, a zase dáte týto, a zase druhú zatvorku. No, a spavne sa vám axe, tam kde ukážete myškou. Takže napríklad, keď chcete, čo ja viem, a môžete aj spawnovať napríklad zvieratá, čo už napríklad napíšete toto spider, tak, alebo bizona, keď si chcete spawnúť, teraz neviem, follow, nejak tak, neviem, jak sa píše. A to je napríklad, môžete si spawnúť aj gold nuggety si môžete spawnúť. Čo už len na vás, stačí tam napísať toho meno, ten názov tej veci. A potom, keď si chce, áno, dajú sa, česty sa nedajú bohužiaľ spawnovať, ale dajú sa spawnovať napríklad tie farmy, dajú sa spawnovať, čo ja viem, dajú sa spawnovať tí cookpot, kde si môžete variť, standing machine, proste môžete si tam dávať všetky mašiny a tak, keď viete názvy, no. A môžete si načítovať tiež aj zbranie. A ešte tu je taká dobrá čapica, top a hat. Nech toto nie. No a potom keď to budete mať, tak no nie keď to budete mať, ale proste môžete tam spavnúť úplne skoro všetko, aj názvy, čo som bol. Aj napríklad, čo ja viem, aj dokonca si tam môžete spavnúť aj tučniakov, aj všetky zvieratá si tam môžete spavnúť proste.
To je úplne coolova vecička. Takže jednu je výhodu to má, že keď to stlačíte, tak sa vám tam ukazujú také bielým napísané hovadiny. A keď sa to zase dáte, a keď už to budete mať, tak dáte Enter a ono sa vám to spavne tam, kde máte akorát myšku. No ako šipku, tak. A to je všetko. No počkaj, ešte nie je všetko. Keď to budete, no. Ešte som vám chcel povedať, že tam sa dajú spavnúť aj tí sloniči, čo je to. Aj pingvíni, keď ešte len začínate. Aj do gold nuggety. A ešte, keď niečo má dve slova, tak nedávajte cez to medzeru, dajte to spojenie. Dajte to všetko spojenie. Tak, ja si sem dám item, ja som to mal vtedy. Tak, ja sa s vami lúčim, dúfam, že vás video bavilo a čau.